Ešte stále želáme pekné predpoludnie. Hosťom nášho dnešného predpoludnejšieho vysielania je Robert Redhammer, rektor Slovenskej technickej univerzity, absolvent elektrotechniky, výskumník, pedagóg so zameraním na elektrotechniku, vákuové technológie, fyziku polovodičových štruktúr a nanoelektroniku. Absolvoval mnohé zahraničné stáže na popredných univerzitách, je spoluautorom štátneho programu výskumu a vývoja na podporu mladých, ktorý okrem iného odštartoval popularizáciu výskumu na Slovensku. Aká bola jeho cesta k vede, pedagogike a aké sú jeho ciele v tejto najvyššej riadiacej akademickej funkcii, sa dozvieme už po pesničke. Na rozprávanie sa spolu s vami tešia Andrea Gazdová a Hana Michalčíková. Hosť Rádia Regina. Ako som už avizovala, našim dnešným hosťom je rektor Slovenskej technickej univerzity Robert Redhammer. Vítajte, pán rektor, dobrý deň. Dobrý deň. Dnes to bude ináč, než ste možno zvyknutí u vás na škole. Nebudete sa vypýtať, budeme sa my pýtať, teda konkrétne ja a naši poslucháči sa budú môcť tiež zapojiť. Budeme sa samozrejme pýtať, pretože nebude to previerka vedomostí, bude to rozprávanie o tom, ako ste sa vy k takejto najvyššej pozícii dopracovali, čo by ste v nej chceli dokázať. Pokiaľ som si mala možnosť pozrieť niečo aj okolo vášho života, rodiska, tak som sa dozvedela, že ste rodákom z Bratislavy. V ktorej časti ste sa narodili? Vtedy sa to tak moc nedelilo, vtedy to bolo Bratislava mesto. Pamätám si, že sme bývali na Klemensovej ulici v centre mesta, ale už keď do školy som išiel, tak už to bolo na Kramároch a tam som vlastne vyrástol. Do školy som chodil zase do mesta, takže to bolo také, stále som bol v centre mesta, tak som tak žil s mestom. A dneska už menej chodím do centra mesta, lebo už čas není na to, aby som vlastne tam mohol ísť, takže... Ale Bratislava mi prirastla k srdcu. Takže ste srdcom Bratislavčan. Opýtam sa vás, ktoré miesto teda máte rada, ktoré, predpokladám, že to tak je, pretože precestovali ste kus sveta, ukazujete napríklad rád aj návštevníkom? No, veľa návštev, takto väčšinou sa stretneme a preberieme, čo potrebujeme a vlastne sa rozídeme hneď. A hneď máme ďalšie stretnutia, čiže teraz je to také trošku iné. Ale veľmi rád mám stále historické centrum mesta. Tam sa trošku prejsť a trošku tak nabrať tú atmosféru, ktorá ona zmenila samozrejme tú svoju takú patinu a je to trošičku iné, než bolo kedysi, ale stále je to také človeku blízke. No a potom by ste asi neobyšli ani vašu školu, pretože do školy treba návštevy pozvať a ukázať. Ja si myslím, že máte sa čím pochváliť. Škola, ako to je trošku iná vec. To samozrejme nie je reminiscencia na detské roky, ale máme relatívne výhodu v tom, že máme relatívne dobre situované tie naše priestory a budovy. Samozrejme, dalo by sa to aj ináč a rôzne, ale ja si myslím, že je to dosť dobré. Sme v centre Bratislavy, jeden kampus, ten areál máme priamo v srdci na konci obchodnej, takže to je úplne úžasné. Tam sú 4 fakulty, strojnícka, stavebná, architektúra, chemicko-technologická, respektíve fakulta chemických a potravinárskych technológií. Dneska je to už trošku zase posunuté. A potom máme druhý areál, ktorý je v Mlynskej doline, kde sú vlastne fakulty elektrotechnika, informatika a nová fakulta informatiky, takže tam je koncentrácia práve informatikov veľmi veľká. To je hneď vedľa máme v susedstve fakultu MatFIS, čiže fakultu matematiky, fyziky, informatiky, ktorá patrí Univerzite Komenského, ale tá koncentrácia je tam úžasná. A práve na tom by sme chceli postaviť ten koncept ďalšieho rozvoja, že tam vtiahnuť firmy, ktoré pôsobia v tomto segmente, aby vlastne študenti mohli priamo realizovať svoje tie predstavy, priamo, ako by som povedal, v papučkách prejsť zo školy, z toho školského prostredia priamo do firmy a priamo si tam proste robiť svoje projekty a aby aj tie naše diplomové práce boli priamo previazané s potrebami praxe. Ste absolventom Elektrotechnickej fakulty Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave, odbor mikroelektronika. Čo vás, pán rektor, ovplyvnilo pri výbere povolania? Ja, to bolo dávno. Nemusíte hovoriť presný počet rokov. Ale viete,
Ja si pamätám, že na základnú školu som chodil na netbalovú, to bolo v centre mesta. Mal som kamaráta, ktorý mal veľmi blízko k práve tej zvukovej technike. No a mňa to tak trošku nadchlo a sme opravovali magnetofóny a podobne v škole. A v podstate to bolo také zhruba indikácia. Potom mali sme veľmi, veľmi dobrú pani učiteľku fyziky na základnej škole, pani učiteľka Mastná. Doteraz to je proste osoba číslo 1 v tom rebríčku a tá asi najviac ma ovplyvnila tou náklonnosťou k fyzike. Aj keď to potom už sa teda všelijako striedalo, ale proste to nasmerovanie zostalo. No, pri tom rozhodovaní potom samozrejme, že či ísť študovať fyziku, tak potom mi jeden starší priateľ povedal, že radšej chod na techniku, je tam lepšie uplatnenie. A mal pravdu. No a potom samozrejme to už bolo o tom, že čo bolo atraktívnejšie, mikroelektronika bola vysoko atraktívna a v podstate doteraz je, aj keď možno ten priemysel už nie je na Slovensku taký. Globálne celosvetovo sa to koncentrovalo do niekoľko málo krajín na svete, ale stále je priestor na špeciálne také zariadenia, senzory a podobne. A na tom sme vlastne postavili aj dosť značný výskum a myslím si, že v prepojení na spracovanie tých signálov vlastne máme relatívne dobré spektrum odborníkov a pracovísk, že vieme postaviť silné projekty. Vy ste spomínali na svoju pani učiteľku fyziky. Ja som sa chcela trošku späť obzrieť aj na tie časy vášho vysokoškolského štúdia. Možno máte pred sebou ešte tváre ľudí, svojich pedagógov, ktorí vám vtedy prednášali. Boli to osobnosti v tom čase vašich vysokoškolských štúdií, ktorým ste sa chceli podobať? Pretože neskôr ste sa potom stali aj pedagógom. Na koho si napríklad spomínate? Kto vás možno aj tak ovplyvnil? No isté, bolo veľa učiteľov, potom vlastne sa stali mojimi kolegami, alebo ja som sa im stal kolegom. Tým, že ma vlastne zobrali medzi seba. A, no, bolo to veľa osôb. Ja nemôžem zabudnúť na pána profesora Harmana, vedúceho katedry mikroelektroniky, možno 20 rokov. Vedel veľmi dobre anticipovať vývoj ďalší a veľmi srdnato bojoval o vlastne financie na to, aby sa vybudovali tie laboratória, lebo to je veľmi drahá disciplína, materiálový výskum. Samozrejme, že potom bolo spustu ďalších významných osôb. Pána docenta Huleního musím spomenúť ako druhého školiteľa môjho, ktorý sa mi venoval. Pána docenta Veselého, ktorý doteraz mi sekunduje a pomáha aj v týchto sklukatých veciach a pozíciách. On bol aj prorektorom univerzity, veľmi významne pomohol dostať univerzitu do medzinárodného povedomia. Takže možno mu dobre padla aj takáto osobná spomienka a určite mu dobre padlo a padá vlastne stále, že môže s vami spolupracovať a že vlastne vychoval aj takéhoto žiaka, na ktorého môže byť hrdý. Pán rektor, Elektrotechnická fakulta mala vždy dobré meno, mala svoj cvenk, bola považovaná za jednu z najťažších fakult, ale na druhej strane sa mohla hrdiť tým, že absolventi po skončení štúdia mali dvere do zamestnania otvorené. Zostalo to na vašej materskej fakulte tak podnes? To je zložitá otázka, ale absolventi celej školy sú veľmi dobre uplatniteľní v praxi. Nedávno sa blíslo taká informácia, že podľa portálu Profesia, ktorá robí vlastne, analyzuje aj tie požiadavky zo strany zamestnávateľov, až 50% zamestnávateľov požadovalo absolventov z našej školy, čo je úžasné číslo. Na druhú stranu máme veľmi nízku percento nezamestnaných absolventov. V podstate ide o nejakú štatistickú odchýlku, je to pod 3% podľa toho oficiálneho nejakého údaja z ministerstva školstva zhruba spred pol roka. Čiže je to také svieže a dobré, ale ja si myslím, že to nie je to podstatné. Štatistiky samozrejme niečo reflektujú, ale podstatné je, že tí naši študenti sa môžu tešiť na veľmi zaujímavú prácu a bohatý život. Bohatý vo všetkých stránkach. Dobre, tak to bude odkaz aj pre tých, ktorí sa ešte možno len rozhodujú, ktorí uvažujú, čo v tých ďalších rokoch, kam nasmerovať svoje záujmy. Možno im poradia rodičia, ktorí nás dnes počúvajú po týchto slovách, ktoré odzneli. My si dáme teraz chvíľku hudby, chvíľku na výdych. Upozorním aj našich poslucháčov, ktorí majú záujem zapojiť sa do tohto rozhovoru, že tak môžu urobiť. Telefónne
čísla po pesničke, ktoré im budú k dispozícii, sú 02 52 44 22 55 alebo 02 52 49 14 21. Svoju otázku dnešnému hosťovi, rektorovi Slovenskej technickej univerzity Robertovi Redhammerovi, môžete poslať aj mailom na adresu regina.bratislava@rozhlas.sk